Ahojte, sledujete ďalšiu video z cyklu 365 dní. Dnešné video nebude ani venované IT, ale bude skôr taká malá pozvánka. Každý rok, ako isto viete, sa v Bojniciach autokempingu koná v máji také otvorenie sezóny, vždy je to prvý májový víkend. Takisto to nebude inak ani tento rok. Otváranie sa uskutoční od 2. do 4. mája, to je už tento víkend. Pozvaný je každý, je to otvorená akcia, takže môže prísť kdokoľvek. Naozaj hlavný program začína v sobotu a v podstate niekedy sa hrajú už v piatok, ale to hlavné začína v sobotu. Súťaže, tomboly, zábava, diskotéka. Dokonca máme tento rok prisľúbený koncert. Mali by byť okrem hlavného aj minikoncertíky pred tombolou poobednou a večernou, pokiaľ sa správne pamätám. Takže tento rok to bude určite veselé. Ja sa s vami teším na stretnutie priamo v Bojniciach, alebo potom formou videa znova zajtra a takisto cez víkend. OK, to je odo mňa zatiaľ všetko a my sa vidíme teda zajtra. Ahojte.